Ja ho mám problém. Miško, čau, Robo. Miško, otvoríš nám, ideme tú výhňu zobrať. Skôr než sa začali kovácké sympózia v Dunajskej Lužnej, sme navštevovali kovácké sympózia v Maďarsku priamo v Budapešti a v Čechách na hrade Helštín. No a vlastne potom sme si povedali, kováči, majiteľe jednotlivých dielní, však túto kováctvo v Dunajskej Lužnej má tradíciu, prečo by sme aj my takéto kovácké sympózia nerobili a prečo by sme nerobili ako rómske kováčske sympózia. Takže takto vznikol aj prvý ročník Európskeho rómskeho kováčského sympózia, ktorý sa uskutočnil v roku 2004. Účelom tohto sympózia bolo aj to, že tu v našej obci Dunajskej Lužnej v časti Nové Košariska bola tradícia tohto remesla. Toto remeslo sa tu dedí z pokolenia na pokolenie, takisto ako niekto dedí hnutelný alebo nehnuteľný majetok. No a jedným z dôvodom bolo aj to, aby sa mladí ľudia, samozrejme kováči, aj z ostatných krajín, ale najmä rómski mladí ľudia, aby sme z nich vzbudili vlastne záujem o toto tradičné rómske remeslo, čo sa nám aj, dá sa povedať, aj z časti podarilo, lebo každým rokom pribúdalo viac a viac mladých ľudí od 15-16 rokov až po 30 rokov. Boli aj ročníky, keď sa zúčastnili z 50 alebo 60 kováčov až 30 mladých kováčov do 25 rokov. Strom histórie a tradície sa vyrobil pred 10. ročníkom sympózia u mňa v dielni. A chceli sme s tým vlastne znázorniť tú históriu toho kováctva takýmto spôsobom, že dole vidíme, že sú staré kliešte, podkovy, ťahlo na voz, panty, všetko vlastne výrobky takého charakteru, ktoré sa vyrábali predtým. A vlastne tuto hore, ak máme tie rozvetvenie, tie konáre, do budúcna by sme chceli výrobky, ktoré bude možné, takého menšieho charakteru, vlastne už v štýle takom modernom, že by sa zavesovali na tieto konáre. Pri tomto kováčkom sympóziu som natrafil práve na také veľmi zaujímavé rodiny, ako je rodina Rácová, rodina Radičová. Potom to boli ďalší rómski kováči, boli už vlastne starší z východného Slovenska, kde vlastne tiež som navštevoval tieto miesta. Niektorí mali už 75 rokov, niektorí 80 rokov, napríklad keď som bol vo Svite, tak v Batizovciach som sa spojil na obecnom úrade, kde mi povedali, práve tam pracoval aj jeden rómsky občan a vlastne hovorí, že ešte pred 10 rokmi tam bola partia asi 3 alebo 4 bratov, boli to kováči, podkováči, ale jak keby sa po tomto remesle vlastne zalahla zem. Ďalšie, čo ma potešilo, už vlastne viac rokov. Začalo sa to niekedy v 2. ročníku, to bolo niekedy v roku 2006 a 2007. Začali chodiť vlastne učni, boli to aj učni, aj učnice rómski, ktorí sa učili za umeleckých kováčov, boli to rezbári, drotári, iné profesie, ale čo bolo veľmi zaujímavé, keď sa zúčastnili týchto kováčských sympózií a začali sa verejne prezentovať,
bolo veľmi zaujímavé sledovať ďalších mladých Rómov, ktorí vlastne tá práca predchádzajúcich generácií kováčov vyvolávala v nich takú hrdosť ich predkov, že toto bolo tradičné rómske remeslo. A to bol už ďalší úspech vlastne, čo nás ako tú staršiu generáciu, čo veľmi tešilo. Vznikla zase medzi nami tu v Dunajskej Lužnej taká myšlienka, že mali by sme dať možnosť prezentácie, aby ľudia videli, že tí Rómovia vedia robiť aj ďalším tradičným rómskym remeslám. Zo začiatku to boli koritári, pán Kanáloš, boli to košikári, metličkári, až Michaloviec, rezbári a všetko vlastne, čo bolo také príbuzné tradične rómskym remeslám. Odvtedy popri kováčoch pozývame aj tradičné rómske remeslá, aby sa mohli prezentovať. Tak tento svietnik vyrobil komáč odtiaľ z Dunajskej Lužnej, pán William Šárkezi, ktorý je najstarším kováčom. Tohto roku oslavil 75. výročie. Aj tento svietnik je z dielne pána Williama Šárkeziho, lenže tento svietnik robil jeho syn, mladší William Šárkezi. Aj tento svietnik vyrobil William Šárkezi mladší. Túto podkovu so svietnikom vyrobili kováči z Česka, z Jaromieže, kde je veľké vlastne učňovské stredisko umeleckých kováčov. Tento svietnik vyrobil domáci z Dunajskej Lužnej pán Julius Linka. Tohto kováča obdivovali ostatní aj starší kováči, nakoľko sa vyučil murárom a tí starší kováči hovorili, však ten chlapec vyrába šperky. Tento nízky svietnik, ten tiež vyrobili kováči z Dunajskej Lužnej a toto je svietnik tiež toho Williama Šárkeziho mladšieho. No, tento výrobok, toto vyrobili vlastne chlapci z Čiech a zdá sa mi, že to boli chlapci z Bretnice, Ľuboš Musila, Medžický. Tento výrobok, túto podkovu, keď vidím to presne si pamätám, toto bolo niekedy na 4. alebo 5. ročníku a dostalo to taký pravý názov, že ukuj si sám a tiež to vyrobili kováči z Čiech. Tieto vidle, aj vlastne túto motiku, vyrobili kováči z Chorvátska, nakoľko vlastne oni boli z tej oblasti, kde je vlastne taká poľnohospodárska oblasť. U nich vlastne takéto niečo sa vyrába. Veľmi zaujímavé sú sekery, ktoré vyrobil pán Štefan Rác z Bolešova. Tak on chcel ukázať, že jak sa vyrábali predtým sekery. Takže na každom ročníku vlastne na 3 ročníkoch vyrobil vždy ináč. Toto je klasická sekera. Ďalšími jeho výrobkami, sekerami,
Na ďalšom ročníku boli tesárske sekery. Jedna mala takéto ukončenie na vyťahovanie klincov, druhá takto. Potom už nás prekvapil úplne, keď na jednom ročníku, vlastne ďalšom, robil požiarnícke sekery s tým, že kombinovaný na jednej strane krompáč, na druhej strane motika. Toto vyrobil tiež pán Štefan Ráď. Keď sme aj usporiadali prvý ročník, vôbec sme nerozmýšľali o tom, že sa budeme deliť. Samozrejme, že to organizujú, preto to má aj názov Rómske Európske kovácké sympózium, že to organizujú Rómovia, ale pre nás bolo dôležité dostať to sem čo najviac kováčov aj z ďalších krajín a vlastne tu išlo o to vymeniť si skúsenosti vlastne, porozprávať, poradiť jeden druhému a vznikli aj také priateľské vzťahy naozaj na dlhé roky. Nedám jedno zvlášť, tak to urobí. V Čechách je kovácké spoločenstvo Česka, Moravy a Slieska. Oni majú pravidelné stretnutia, vydávajú časopisy, vydávajú brožúry a vlastne odtiaľ sa bolo čo učiť najmä na tých kováckých sympóziách, povedzme, keď majú tí kováči jedna dvojica čas na výrobu, 2 hodiny na nejaký výrobok. Samozrejme, že oni si ten výrobok museli doma prichystať, ako rozmýšľať, čo budú robiť. Začali vlastne od znova z kusu materiálu. Túto valašku vyrobil pán Igor Radič z Klenovca a vlastne on tiež hovoril, keď videl, že pán Rád, čo vyrába sekery, že najbližšie, keď príde na sympózium, tak vyrobí valašku. Takže rozhodol sa na jednom z ročníkov, že vyrobil takúto valašku. Toto je klín do dreva, ktorý vyrobil Ivan Šárkezi. On bol zrazený do takého odrezaného pňa. On chcel vlastne znázorniť ten klín, takže takýmto spôsobom, že z 2 koncov jeden kratší a keď potrebuje vlastne, že to drevo ešte nerozštiepil, tak tuto vidieť na tom detaile, že priložil ďalší klín. Tento stojan vyrobili kováči, ktorí sa zúčastnili 3. Európskeho rómskeho kováčskeho sympózia a bolo to také spontánne. Boli tu kováči asi zo 6 krajín a oni sa dohodli nakoniec, že vyrobíme tento stojan a každý rok, keď sa vyrobí nejaký výrobok, ktorý je menší, že vlastne do týchto dierok sa bude zasúvať. A každému sa to zapáčilo, takže všetci vlastne priložili ruku k dielu. Túto plastiku ženy vyrobil dnes už nebohý kováč, pán Alexander Reindl. Bola to plastika, ktorú robil veľmi rád. Túto plastiku vyrobil už na prvom ročníku s ďalším rómskym kováčom Linkom Juliusom. Tuto, keď vyvidíme túto babku s fajkou, bolo to asi na 7. ročníku, keď sme sa dohodli s pánom Vilom Šárkezim, domácim kováčom, že niečo by mohol vyrobiť. On hovorí, dobre, vyrobím nejakú takú cigánku pravú,
Tak potom vymyslel toto. Tento strom, keď vidíme, chodia sem kováči, oni sú až z Karlových Varov. No a vždy, keď tu boli, tak my sme niečo vyrobili vždy s motívom, že rómske. Tak oni vyrobili tento strom a nazvali ho Rómsky strom života. Tak ich vlastne nadchlo, keď tu boli na tom ročníku, že hovoria, že tu je to také priateľské, také voľné, že inde, kde chodia vlastne do Čiech, alebo inde je to také, že keby také moc protokolárne. Stojíme pri výrobku, ktorý vznikol ešte pred prvým ročníkom Európskeho rómskeho kováčskeho sympózia. Rozmýšľali sme s ďalšími kováčmi, že čo by sme mohli ako vyrobiť, čo by najviac priblížilo ľuďom, že Rómov. Vedeli sme, že to má byť koleso, aj to, že by sme mali vyjadriť, že Rómovia sa pohybujú po celom svete a sú všade. No nakoniec v spolupráci s pánom Čisárikom mladším sa nám podarilo znázorniť toto koleso takto. To je taká spomienka, úcta a vďaka predchádzajúcim generáciám kováčov, ktorí položili základný kameň tohto remesla vlastne v našej obci. Vyrábali sme to, bolo to tak, že vlastne vždy sme sa po obede ako kováči stretli u mňa v dielni a trvalo nám to asi 3 týždne. A nazvali sme tento výrobok, je to putovanie Rómov a rómske koleso života. Že vlastne, aby sme si to remeslo našich predkov zachovali, tak preto sme dali tomu takéto nejaké heslo, že remeselnú tradíciu zachovajme. A zatiaľ sa nám to darí.